No, ten nápad vznikol i tu, i v predošlom dome, ktoré som akože musel predať kvôli financiám, aby sme mali na vývoj a výrobu týchto zabezpečovacích systémov, lebo to stáli nemalé peniaze a zo žiadnych fondov mi nebolo umožnené čerpať. Po konzultácii týždeň bolo ticho, nikto sa nepovážil nič povedať, ani ja. A nakoniec moja manželka a rodina sa vyjadrili, že ja som hlava rodiny, ako si to myslím, tak to bude, oni s tým súhlasia. Boli to 90. roky, vnímali sme to, v podstate to bol prvotný nápad môjho otca, ktorá bola len myšlienka, kde ju potom trebalo aplikovať do osobných automobilov, čo sme si mysleli, že to nebude až také zložité, ako sme zistili, že to je veľmi ťažká práca, náročná. Som vyučoval elektrotechniku, autoelektroniku, čo som sa aj živil. Bolo to moje zamestnanie a zároveň bolo to moje hobbym. Ja som mal nejakú myšlienku, nejaký cieľ, vlastnú predstavu, vlastnú logiku, za ktorú som neustále bojoval. Ja som sa nepozeral na konkurenciu, alebo že kde, aké vývojové centra, čo vyvíjajú. Nebol to nejaký výrobok, ktorý sme doniesli zo zahraničia a začali sme s ním podnikať v garáži. A každý pochopil, keď sa mu vysvetlilo to, že my sme to vymysleli, my sme to vyrobili a my to chceme namontovať do jeho auta a bude mu to strážiť a chrániť auto ďalšie roky. My sme v podstate minimálne 3-krát skrachovali, ale doslova skrachovali, takže v podstate jeden exekútor, druhý exekútor, tretí exekútor, bez majetku, bez peňazí, bez auta. A stále ten sen sme chceli ako zdať do reality. Že nebolo to stále tak, ako teraz ľudia vidia, že sa vozíme na luxusných autách, kde my sami sme si zarobili na to auto. Bez nejakých pomoci, bez nejakých štátnych zákazok alebo bez nejakých akýkoľvek, bez zahraničného kapitálu. Ja som chodil na autobuse s vakom na chrbte k partnerom. Možno to je smiešné, ako teraz mi je to smiešné, ale viete, nad tým sa len dá zaplakať. Koľkokrát sme sa aj my snažili sa dostať buď do západnej Európy alebo aj do Ameriky, ale ako náhle zistili, že tento sen americký je zo Slovenska, z východnej Európy, tak v podstate nás dali úplne nabok. Veľa firiem chodí aj teraz na Slovensko, aj minulý týždeň boli u nás Američania, ktorí tvrdia to, že doniesli strašne veľa peňazí, strašne veľa miliónov pre Slovákov na rôzne nápady, ale ako si všímam, oni fyzické nápady vôbec nepreferujú, neberú si ich ako za nejaký super nápad. Väčšinou stále vyhľadávajú nejakých ľudí, ITčkárov alebo nejaké aplikačné možnosti, že z čoho by mohli spraviť za veľmi malý peniaz veľmi veľký biznis. Vtedy tu bol čiste len štrk. Montoval som prvého Superba, ja sám konkrétne, a montoval som ho 3 dní. To boli tie jednotkové Superby, ktoré sa tiež hromadne začali kradnúť, ale auto bolo dokonale zabezpečené, ktoré jazdí doteraz. Už niekoľkokrát ho chceli ukradnúť, len už ho nemá ten pôvodný majiteľ. My sme toto, čo vidíte teraz tu, vlastne s otcom sa mi dvaja postavili. Toto bolo naše kráľovské miesto pre montáž do prvých vozidiel. Keď si zoberete, že nohy máte v zime a čelo sa vám potí, veľmi rýchlo sme aj ochoreli v tej dobe, lebo bol to obrovský teplotný výkyv. Stále sme si mysleli, že keď sa nám zabehne biznis, že si postavíme väčšiu, teplejšiu, svetlejšiu garáž. Naše jediné svetielko bolo toto. Funguje. V tej dobe prichádzali na trh obrovské SUVčka, bola strašná móda.
prišli aj nové X5 a to čiste na milimetre sa nám mestilo donútra to auto. Samozrejme, keď sme nejakú vec zapísali, ako je airbag alebo nejaký motor checking, sme museli vyhľadať autorizovaný servis o 2-3 dní po namontovaní auta. Nebolo to veľmi príjemné aj z hľadiska zákazníka, lebo sme ho museli nosiť do originál servisu, čakať tam s ním, zaplatiť diagnostiku a až potom vlastne bol vyplatený náš zabezpečovací systém, lebo málo kto dôveroval, neodíde riadiaca jednotka, neodíde motor, bude mi to fungovať. A takýchto otázok bolo milión. Po 20 rokov utrpenia, trápenia, naháňania sa, keby som toto bol vedel, tak určite do tohto nejdem. Samozrejme, momentálne už stojíme v novopostavenej dielni, garáže, vo výrobe. Samozrejme, všetko máme spojené v jednom. Tu sa aj montuje, aj sa vyvíjajú nové veci, aj sa v podstate jedná, ale už je to nové, pekné. A čo sa týka tej montáže, samotná montáž prešla vývojom 16 rokov, kde už toho zákazníka vieme uspokojiť priemerné auto za 3,5 hodiny. Komplet aj s montážou, aj so všetkým. Že už to není deň, 2, 3, už sa nerobí taký celkový ten vývoj montáže, ale už je spravený, už je zdokonalený a už sa len vylepšujú stále nové a nové modely tej montáže. Výroba prvotných kusov sa musel uskutočniť z dreva. Našli sme v podstate človeka, ktorý nám, to bol drevorezbár, podľa našej predstavy, ktorý nám spravil prvý prototyp. Na 9. krát sa nám to podarilo. Už tento finálny výrobok, vám R1. Hej, už v dneskajšej dobe, keď som vyrobil prototyp, už sú vlastne tie programy na kreslenie, už sú 3D tlačiarne, že nemusíme hneď investovať do železnej formy, ktorá sa následne upravuje už podľa vecí, ktoré potrebujeme. Keď sa výrobok vyrobí a je 100% funguje, ešte nás čaká fáza certifikovania, ktorá je veľmi zdĺhavá, náročná. Ak jednu chybu nájdu, pri certifikovaní nenapíšu, o akú chybu sa jedná. Napíšu vám číslo normy, na základe ktorého tento výrobok nezodpovedá Európskej homologizačnej komisii. Vy si musíte preštudovať, kúpiť normu, preštudovať, znovu výrobok upraviť a znovu dať na certifikovanie. Tu sú dve také náročné fázy. Tá prvá fáza je, samozrejme, keď je myšlienka, dá sa na papier, vyrobí sa prototyp, to je všetko fajn, to je taká hravá forma, dobrá vec, že vlastne človek si sám tvorí svoju myšlienku, to je fajn. Ale tú myšlienku z prototypu vyvinúť do ozajstného kusa, ktorý už bude fungovať, to je taká trošku náročnejšia fáza, pretože potrebujete k tomu 100% špičkových ľudí. Lebo dnes nenájdete len tak človeka, ktorý vám vie kresliť v 3D. A ja som si myslel, že prídem, nájdem človeka, firmu, ktorý vie kresliť v 3D, spraví sa to a ideme ďalej. Figu borovú. Samozrejme, všetko, čo vidíte tu, všetko sa kompletuje u nás. Všetko je to vlastne náš vývoj, naša výroba. Nikdy to nemôžem povedať, že už som skončil s týmito zabezpečovacími systémami moju éru. Tá chuť do toho podnikania a do toho života bolo pred 20 rokmi úplne inakšia ako teraz. Úplne lepšia. Mali sme takú inú víziu do života, ako máme teraz. Teraz v podstate sme už v tom, ale musíme prekonávať úplne inakšie bariéry. Na otázku, či sme vlastne my závodou, odpoviem, že stále nie sme závodou, lebo stále potrebujeme sa zdokonalovať, zlepšovať a chceme ísť samozrejme aj na iné trhy, ako len je Slovensko.